Co ty prosíš? Hej. Poďme. Počkaj, si dala do tej Ty si hladná, čo? Chceš polievočku, Sofinka? No ešte urob hojda. Počúvaj, počuj. Ahoj. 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 Čo? Čo, ešte si prosíš? To si chodná trhať. No môžeš si. Ideš si ty sama? Ideš si na trhať? Ja som? Poď sa. Počkaj. No a poď si na trhať. Hop, a môžeš si odhapať. Paráda, no vidíš? Ale to je kúpené toto. Áno, A toto už bolo? toto tu už bolo. Aha. Baj. No ešte ukáž, ako sa vieš hojdať. Sofinka. To si chod sama To natrhať. chcem. Ja sám. Ideš si sama natrhať? Sofí. Trávu? Nechcem. Trávu. No, tak, rozhojdaj sa pekne. Ty vieš? Hore nožky. Hore nožky. Brzdí. Môj. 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 No ty sa rozhojdaj. Ešte. Hojda. Môžem ťa ja? Hej, môžem? Mama. Mama. Tu si, počkaj. Nie si tam, lebo som otočila. Ja ťa vidím. No. Budeme hojda. Hore nožičky. Tyšam. Ukáž ústa. Veľké ústa. Veľké ústa. Dozadu. A polievočku bude papať Maggie. Ale ovocíčko je zdravé, takéto čerstvé, no. No, vitamínky. Opa, Fajne. A čo papá Sofinka? Čo to je? Čo to je, Sofinka? No, počkaj, bo polovicu potratíš. My sme to papali sa, tiež cukrom podličené, nie? A vôbec jej to nie je ani kyslé. Ja by som to ani nezjedla, Adam. Tak. Výborne, Sofinka. No, to první musím to urobiť. Aha. Čo? Čo si natrháš?